Krásne ovečky a ovečkin. No ale to už sa, priatelia, dostávame do športového sveta. Čo myslíte, akému športu sa oddával v mladosti náš kolega Michal Chrbala? No, tak keďže on nemôže rozprávať, lebo mikrofón mám len ja, tak budem klásť otázky. Takže, bol to šport, pri ktorom sa behá? Áno, čiže kulturistika to nebude. Bol to šport, pri ktorom sa používa nejaká športová pomôcka, nejaké náčinie. Áno, čiže napríklad biliard by to mohol byť, keď behaš okolo stola. Hrá sa to na takom veľkom zelenom trávniku. To by mohol byť asi aj nejaký kriket, alebo frisbee. Lebo tam sa hádže taký gulatý lietajúci tanier. No asi to bol futbal. No výborne. A hokej nikdy? U nás v televízii inak mnohí kolegovia vášnivo milujú aj hrajú hokej. Ja mám v hokeji úplný hokej, preto ideme za povolaným človekom, kňazom Máriom Brezňanom do Popradu, ktorý spolu s mnohými ďalšími spišskými kňazmi nadšene trénujú aj hrajú hokej. Napríklad som sa dozvedel, že taký puk, to ti musí mať presné rozmery. V priemere 76,2 mm a v hrúbke 25,4 mm. A napriek tomu, že mám hokej, je krásne, že presne 100 rokov pred mojim narodením sa v kanadskom Montreale začala písať história a presné pravidlá tohoto športu. No dobre, mimochodom, toto je puk a toto je púčik, Michal Púčik. Preto si vezmite Božiu výzbroj. Bedrá si prepášte pravdou, oblečte si pancier spravodlivosti a obujte si pohotovosť pre evanjelium pokoja. Pri všetkom si vezmite štít viery a zoberte si aj prilbu spásy a meč ducha. Tak čo nám k tejto Božiej výzbroji v liste Efezanom povie kňaz hokejista? V dnešnej časti si ako nešportovec budem pripadať ako Alenka v krajine zázrakov a touto krásnou krajinou nás bude dnes prevádzať popradský kaplán Mário Brezňan. Ďakujem pekne. No, my ďakujeme pekne, že môžeme byť v takejto rozprávkovej kráse, tak to by sme mohli televíznym divákom priblížiť, kde sa to nachádzame. Tak sme nedaleko prímeskej časti Poprad, ktorá má názov Kvetnica. Je tu zároveň taký lom, v ktorom sa vyskytla aj voda. Ľudia tu nachodia rekreovať a zároveň sa potešiť z krásneho prostredia. A my, aby sme samozrejme vzbudili pozornosť aj okoloidúcich, sme k vode v pomerne ešte ako tak teplých mesiacoch prišli s lyžami, korčuľami, hokejkami. Tak to sa nám podarilo. Budeme dnes hovoriť o rôznych športoch. A je krásne, že nám o nich môže rozprávať mladý kňaz. Takže skôr, než sa dostaneme vôbec k tomu tvojmu kňazskému povolaniu, mňa by zaujímalo, kedy si ťa šport tak získal a cez koho? Asi to bolo na základnej škole. A zároveň máme telesnú výchovu, jeden z predmetov. A tak vždycky to bolo o nejakom spoločenstve, kde sme sa stretli, kde sme zahrali niečo. A tak sa to presunulo na tej dedine na ulicu, kde sme hrávali rôzne športy ako volejbal, vybijana, tenis a začali sme korčulovať. A postupom času, keď prišla zima, tak sme si spravili ľad. No a zároveň sme chodili polievať toto kozisko a hrávali sme zimný hokej.
tak vtedy. No, si vysoký, štíhly, takže človek by mohol tipnúť možno aj basketbal, možno aj nejaký rýchly beh. Mm-hmm. Je spomedzi tých športov niečo, čo je tak najviac prirastené k srdcu? Mm-hmm. A čo by si teoreticky diváci mohli nejako domyslieť? Asi potom bol ten hokej, ktorý som spomenul na záver, že sme hrali pomerne často a potom sa to aj premietlo aj v takom kňazskom spoločenstve, že to bol taký šport, ktorý nás spájal aj ako kňazov spoločne. Mm-hmm. Napriek tomu, že to jazero za nami ešte nie je zamrznuté, tak tie skialpinistické lyže a hokejová výstroj sú prepojené nejakým chladom, nejakou zimou. Čo, aj kňazi sa potrebujú schladiť? Alebo ako to je? Tak je pravda, že sú momenty, kedy aj v názdach, ktoré veci vyvrú, ako keby symbolicky povedané. A si myslím, že každý človek potrebuje ventil. Hej, a je dobre, keď ho máme, že poznáme, že čím vieme odreagovať sa, ako keby čím vieme vypustiť niekedy ten tlak spoločnosti, niekedy tlak toho, že sa hýbeme medzi tým, že počúvame veľa negatívnych vecí, ťažkých problémov, že spovedáme niekedy dlhé obdobia pred Vianocami, pred sviatkami. A tak je dobre, keď máme niečo, čo zároveň ako keby tak uvoľníme sa a získame taký nadhľad nad vecou. Hej, že si uvedomíme, že ten život nie je taký ťažký, že nie sú tie problémy také veľké a zároveň tak vypneme a znova s čistou hlavou prídeme pre tých ľudí. Mm-hmm. Pôsobíš v Poprade, takže ste veľmi blízko možností športového vyžitia. Tie skialpy priamo aj v Tatrách? Uh-huh. Skialp je super, lebo vybehnem z Fary prakticky 15 minút autom a som na horách. Som na horách, ktoré ma obklopujú z každej strany. Tak je to také vzácne, lebo keď rozprávame s tými ľuďmi a oni hovoria, že koľko hodín cestujú tu na... že oni už majú pol dňa precestovaného, kým tam došli, tak my už pol dňa cestujeme a šlapeme niekedy na tých lyžách, tak ten skialp je asi taký najbližší, že keď vybehneme v zime do Tatier, tak nie sme obmedzení tým nejakým vlekom, tým, že tam je veľa ľudí a že sa stretáme, že čakáme kde si v rade, ale ideme svojim tempom, rozprávame popri tom, odreagujeme sa a potom si užijeme jazdu dole, sem tam hore možno nejaké kofola, pivko na vrchu. Niektoré športy si človek užije sám. Ale na niektoré nutne potrebuje spoločenstvo. Uh-huh. A hokej je asi takým ukážkovým príkladom toho, že tam človek sám na tom ľade by toho asi veľa nezmohol. Áno, áno, presne tak. Hokej je taká spoločenská hra a keď chceme ísť ako tým dopredu, zároveň nemôže človek hrať sám za seba. Niekedy to robíme, ale to je takéto naše vlastné ľudské a v čom to zlyháva, potom to nenapreduje. Hej, ale keď chceme ako keby ako tým sa posunúť ďalej, tak musím myslieť na to, že kto je predo mnou, komu viem nahrať, koho viem uvoľniť, kto vie zároveň má príležitosť a dá góla, kto má dobrú nahrávku. A tak preto pozeráme skôr ako také na také spoločenstvo, na to, že ako hrať ako tým spoločne. Môže sa kňaz priamo niečo naučiť na ľadovom ihrisku, na ľadovej ploche? A môže sa naučiť to, že každý šport, keď ho hráme so zápalom a s vášňou, tak má v sebe niečo, že vyjaví v sebe emócie. Hej. A tie emócie sú niekedy pozitívne a niekedy sú negatívne. A pri športe sa stane, že prídu aj negatívne emócie. Ale zároveň je dobre, keď ostávame pri tej teórii, že čo sa stalo na ľade, ostáva na ľade. Hej, že ako keby nejaký hnev, alebo teda, že do niekoho sa narazíte alebo ťuknete, tak neprenášame do kabíny. Že nenesiem to so sebou domov a nerozmýšľam doma nad tým, teraz to ma narazil na ľade, alebo kto mi sekol hokejkou. Tak to príde, že odpustím na tomu človeku a idem ďalej. Že si uvedomím, že v zápale niekedy aj ja to isté spravím a nechtiac. Uh-huh. Rodičia z teba nechceli mať skôr športovca? Možno slavného hokejistu? Asi nie. Až taký dobrý hokejista nie som. Skôr je to také dačo rekreačné pre mňa. A športom som inklinoval, ale nie tak, že by som ich robil celý život. Hej. Oni mi tak, naši mi dávali veľkú takú slobodu v tom, že vnímali, že to, čo robím, tak viem asi, že ktorým smerom sa uberám a nechali to na mňa. Že nechceli si plniť svoje predstavy a túžby, že toto bude môj syn a takto sa bude správať. No a za koho hrá Mário Brezňan? Tak ako oficiálne alebo neoficiálne, neviem, či to je oficiálne, ale hrávam za spisku diecézu. Hej, ako kňazi sa stretneme a zahráme a raz do roka máme charitatívny turnaj, ktorý máme vždycky na jednom mieste, podľa toho, ktorá diecéza to organizuje. No a ja hrám za spisku diecézu. Hej. A v tom prenesenom symbolickom význame, za koho hrá kňaz Mário Brezňan? Za koho hrá kňaz, tak v prvom rade hráme za Krista. To je podstatné, lebo všetko ostatné je pre nás ako keby len taký prostriedok na tej ceste do večnosti. Hej, že šport je pre mňa niečím, čo mi pomáha sa odreagovať, zároveň niečím, čím sa stretnem s priateľmi, čím udržiam spoločenstvo nejaké, čím tvoríme nejaké vzťahy vďaka tomu.
Hej, ale to sú všetko len prostriedky, ale cieľ je Kristus pre nás vždycky. Musím sa priznať, že nosím kadejaké extravagantné košele, ale hokejový dres mám dnes asi prvýkrát na sebe. Mário si dal pre istotu aj nejakú ďalšiu časť po to, lebo sa bál, že budem príliš plecnatý. No tak čo všetko sa pod to teda dáva pre nás, čo nemáme šajn? Áno. No takže úplne na spodok začíname prvým, je suspenzor. To je dôležitá časť, ktorá tiež potrebuje byť chrádená. A potom dávame chrániče, ktorá je spodné holenie. Na to si dávame štucky. Čiže tuto niečo aj mám. Áno, áno. Ja mám rád rekvizity. Tak, presne. Tak to je spodná časť kolien, ktorú chránime. Na to si naťahujeme štucky, ktoré upíname prakticky aj cez ten pás, ktorý máme na bedrách. No a potom ideme s kraťasami, ktoré tu nám máme tiež vedľa nás, ktoré nám chránia tú vrchnú časť zase, aby sa nám dalo dobre pohybovať. No a keď ideme na hore od polpása na vrch, tak máme také holenie prakticky plecia, že to je jedna z vecí, v ktorej vypadám ako chlap, zároveň proporčne teraz primerane tebe. Tak a ešte potom si dávame chrániče na lakte. No, rukavice? Rukavice dáme tiež, samozrejme, keď ideme hrať hokej. Na hlavu predpokladám. Áno, a na hlavu máme príobu. Ja som v vode relácie citoval z Pavlovho listu Efezanom, kde sa spomína Božia výstroj. No a my sme teraz tiež vymenovali všetko možné. Uh-huh. Dobrženie aj štíty a prílby. Uh-huh. Tak čo, dá sa to prirovnať trošku aj k duchovnému životu? To, že pri tom hokeji sa tak chránite. Áno. Dá sa, istotne sa dá. Napríklad, keď si zoberieme také korčule, vidíme na ľad, sme obutí v topánkach, v botaskách, tak sme neobratní, sme pomalí, chceme zrýchliť, šmýkame sa. A obujeme korčule a zrazu sme rýchli, sme obratní, vieme sa rozbehnúť. A k tomu by som prirovnal taký istý zápal životný. Že keď ho máme niekedy, že sme zapálení pre nejakú vec, tak sme ochotní ako keby naháňať sa za tým. Pavol povie zároveň, že zabúdam na tým, čo je za mnou a uháňam za tým, čo je predo mnou. A ako keby zabúdam na tým, čo je možno, čo bolo ťažké, na to, čo som prežil, čo bolo negatívne a čo je minulosťou. Ale uháňam za tým, čo je predo mnou. Že mám cieľa a vidím, že je tu nejaká možnosť. Pomôžem týmu a možno dám góla, možno nahrám, možno len prešprintujem a posuniem puk ďalej. Tak to je ako keby tie korčule je istý zápal, ktorý potrebujem mať podľa mňa ako každý človek z nás, že potrebujem pre niečo horieť. Božie slovo povie, že ak som vlažný, že už ťa vyplúvam z úst. A my vieme, že vlažný kresťan nie je kresťan, ktorý dokáže priniesť premenu. Nedokážem priniesť nádej, nedokážem odovzdať radosť, ale je to len o takom nejakom prežívaní môjho života. A tak ak poznám osobne Krista, ak je Kristus pre mňa priateľom, niekým s kým si, kto je veľmi blízky, tak zároveň moje srdce bude horieť za ním a poviem si, že chcem ho nasledovať, že chcem za ním kráčať. Tak to je ten zápal, ako keby, ktorý by sme mali mať každý z nás. Potom druhá asi z vecí by bola taká, keby som tak zhrnul dokopy, tak to sú tie chrániče všetky, ktoré sme vymenovali. Žiť len tak voľne život, ako keby, že príjmem všetko, čo príde do môjho života, znamená, že prestanem sa chrániť. Že príjmam aj dobré veci, aj negatívne, aj pozitívne, negatívne a zároveň mi to môže uškodiť. A preto tie chrániče pre mňa v tom duchovnom zmysle je ako keby tá schopnosť, že príde hriech do môjho života, že príde hnev, že príde zlosť, príde nepochopenie, nedorozumenie, ale ja dokážem odpustiť. Že to odpustenie je pre mňa veľkou ochranou voči tomu, aby moje srdce nebolo zatvrdnuté. Aby ja som nebol ten, ktorý som človek, ktorý je horký, ktorý každému reaguje len hnevom, ktorý nemá trpezlivosť na ľudí. A v tom mi pomáha to moje rozhodnutie odpustiť a potom tá milosť sviatosti. A to ako kňazi veľmi často zažívame, že príde človek ku nám, vyleje svoje bolesti, svoje hriechy, slabosti a zároveň odchádza s úsmevom na tvári. Je, že zažíva to, že dostal Božie milosrdenstvo a milosť, Boh mu odpustí a on sa za tým nemusí vrácať, že ide ďalej, ide dopredu. Tak v tom je ako keby tá ochrana, že zažívam milosť sviatosti, milosť toho, že môžem zabudnúť na niektoré veci, že Boh na to nepamätá, ani ja nemusím pamätať a zároveň o to viac som slobodnejší. No a taká hokejka, veď bez toho hokej nie je hokejom. Áno, taká hokejka je veľmi podstatná a prakticky celú tú koncentráciu, či to je tela, pohybu alebo mysle, všetko, tak sa prejaví kde si v tej hokejke v tom, že ako keby mám pohľad, že kam chcem viesť tú hru, mám pohľad, kam chcem viesť ten puk, smerovať ho. A hokejka mi v tom veľmi konkrétne pomáha, kedy nasmerujem. A to je ako keby tak duchovne, keď to tak premostíme, tak mal by som vedieť, že kde môj život sa uberá. Mal by som vedieť, do čoho investujem, ktorých vecí sa zriekam, čo mi dáva život a čo ma on zároveň oberá.
že dnes mnohí ľudia žijú vecami, ktoré ich oberá o život, sú ponorení príliš v internete, niekedy v sebe samých, v takej záľube seba. A zároveň vieme, že to človeka oberá, že ho to tak zvnútra nahlodáva. Že v centre svojho života je on a prakticky ho to nerobí šťastným. Hej, ale ak pozriem, že v centru môjho života nie som ja a vidím trošku dopredu a určím tomu smer a poviem, že ním je Kristus, tak mi to dáva radosť. Zároveň vidím taký istý prehľad v mojom živote, že vidím, že keď Pán Boh vedie moje kroky, celý môj život, tak vidím Božie vedenie, Božiu stopu. Boh mi zjavuje veci, ktoré chce v mojom živote, ktoré sú správne, ktoré ma posúvajú vpred. Tak taká hokejka udáva smer a keď nám Kristus neudá smer, tak blúdime. Ale ak ho necháme vpustiť do môjho života, do nášho života a necháme, aby on vpustil ako keby ten správny smer do nášho vnútra a zároveň sa podľa toho riadíme, tak sme šťastní, myslím si, v živote. Môžeme sa teraz opäť vrátiť aj k tomu spoločenstvu a sile spoločenstva, hokejového manšaftu. Vy teda ako kňazi z Spišskej diecézy, hrdo mám prepožičaný dres vášho tímu, sa spoločne stretávate, spoločne hrávate? Stretám sa každý týždeň, hlavne v tej zimnej sezóne, v lete tak menej často, ale vždycky pondelok Mikuláši. Tam v jednej športovej hale, kde sa stretneme. A zároveň je to také dobré miesto, lebo tí, ktorí prichádzajú z Oravy, tak to majú blízko aj z východu, tak majú blízko. No a zároveň aj tí, ktorí žijú na Liptove. No a z času na čas aj naši televízni diváci mohli byť svedkami charitatívneho hokejového zápasu, kde sa proti sebe na ľadovej ploche postavili kňazi viacerých diecéz. Áno, je to taká milá... Vy ste trojnásobní víťazí, to tu si prihrajeme si polievočku, sme na Spiši, musíme to povedať. Áno, tak sa nám podarilo, vďaka Bohu. Ale tie týmy sú veľmi vyrovnané a veľmi silné zároveň. No silné v porovnaní s nami, keď hráme, hej, že je to hokej, ktorý nie je zážitkom, pretože to je vysokej hernej kvality, hracej kvality. Ale skôr je to hokej, ktorý je zážitkom z toho, že kňazi tam sú na ľade, hej. Tak pre nich ľudia z toho majú zážitok. No a je to určite aj radosť, nie? Podeliť sa o vášeň, ktorú Boh do vás dal, vášeň, ktorá niekedy topí ľad a hlavne topí ľad v srdciach iných, lebo ten zápas má vždy aj pridanú hodnotu, že môžu ľudia podporiť nejaké dobré dielo. Toto je veľmi dobré, že využijeme ako keby ten vplyv toho, že ľudia prídu, že to podporia a vždycky to dáme na nejaký dobrý úmysel, dobrý cieľ. Hej, že dáme tomu myšlienku, že nie je to len o hokeji, je to o tom, že začíname modlitbou, končíme modlitbou a zároveň peniažky, ktoré sa vyzbierajú pre tých, ktorí to potrebujú. Palko alebo Alenka, v krajine zázrakov, menovite v tej športovej krajine zázrakov, už nie som až taký puk. Už sme sa všeličo podozvedali aj o hokeji, aj o rôznych iných športoch a veľmi často sme spomínali spoločenstvo a silu spoločenstva. A človek, keď tak brázdi tým našim internetom, tak tam naďabí aj na taký krátky filmik s takýmto názvom Sila spoločenstva, kde sa objavíš aj ty, aj tvoji spolubratia v seminári spred pár rokov. A dokonca sa objavíš nenápadne aj v nejakých titulkoch ako ten, čo trošku bol pri kamere. Takže Mário nám fušuje trochu do remesla. No tak objavme ešte aj túto skrytú vášeň a záľubu. Áno, prakticky v seminári máte čas v prvom rade na modlitbu a potom na štúdium. Hej, a popri tom ešte je nejaký čas, ktorý je čas na záľuby, na koničky. A medzi tým som asi v tom čase tak objavil, že ma trochu baví kamera. Predtým ma bavilo fotenie a potom trošku video. Tak sme prešli a tak sme točili také jednoduché výlety, že sme išli na výlet, kde si na víkend a tam sme sa natočili v Zuberci, ako cestujeme a tak. A potom sme si povedali, že to trošku posunieme ďalej a že trošku sa priblížime tomu divákovi. A tak sme natočili také krátke video, no 10-minútové Sila bratstva sa to volá, kde prakticky tak trošku dávame najavo to, že je pre nás veľmi podstatné, že s kým kráčame ako keby týmto životom. Že človek, ktorý je sám alebo je samotár a chce sa nejako boriť v tomto svete, tak je to veľmi ťažké. Že je odkázaný sám na seba. Ale zrazu ten spolubrat, ten priateľ, tá rodina, niekto, kto je spolu s tebou, tak ti môže ukázať správny smer a ťa potiahne a dá ti silu ísť ďalej. Ukázali ste sa tam aj ako celkom šikovní a použiteľní herci. Tak my to tak niekedy hráme, hej. Aj keď na omši to nehráme, na omši je to naozaj. Tam je to tak, ako to má byť, ale áno. Hej. A chlapcom sa chcelo do takej spolupráce? Veď v jednej časti, keď ukazujete tie rôzne pokušenia a tú odvrátenú tvár, ktorú častokrát máme. Ja myslím, že sa tak každý trošku vžil do toho.
každý sme zakúsili to, že bežný človek je pokúšaný, že sa nehybeme v prostredí, ktoré je bezhriešne, tak aj ten hriech je nám trochu blízky, že nemusíme to tak hrať úplne, že všetko si vymyslíme. Hej. Ale zároveň vieme, že toto je vec, ktorou nechceme žiť, že ju chceme ako keby odhodiť zo svojho života, dať bokom a žijeme pre niečo iné. A tam bola tá opačná tvár zase, ktorá nám pomáhala vykresľovať tie čnosti, o ktoré sa snažíme. No a to spoločenstvo Bratstvo v seminári, a teraz už nemáš toľkých okolo seba, ste samozrejme nejaké bratstvo na fare. Asi je to dôležité nie len pre kňaza, ale aj pre nás bežných veriacich, že ano. Tak ako ten sám hokejista nič nezmôže. Ja myslím, že ja som vyrastal z prostredia, pre ktoré bolo bežné, že vyrastáme v spoločenstve. Ako deti, mladí, dospelí, teraz sú rodinné spoločenstva. A pre mňa to bolo vždy veľkým prínosom vo viere. Tak preto ho vyhľadávam aj teraz, že tvoríme niekedy spoločenstvo s mladými, ale ako kňazi sa stretáme, kde raz do mesiaca sa stretneme, ideme na večeru, dačo dobre zjeme, porozprávame. Ale zároveň sa potom modlíme a zase máme tému, ktorá nás pozbudí. A medzi tým tvoríme vzťahy, o ktorých vieme, že ten môj brat vie o tom, čo prežívam, nejako v hĺbke svojho srdca. Pochádzaš z Liptovských Sliačov. A mimochodom, máte tam veľmi zaujímavý nový kostol. Verím, že aj tam sa nám raz niekedy podarí zájsť s našimi objektívmi. Predpokladám, že si z prostredia veriaceho, a keď už si spomenul, že rodičia ťa podporovali. Ale tá cesta do seminára... Tá bola rôzna, to je pravda. Hej, že nebolo to také, že na začiatku som chcel byť hneď kňazom. A ja som vyučený stolár a som pracoval potom aj s drevom. Trošku som robil v jednej firme, kde sme stavali nízkoenergetické domy a zároveň aj drevenice. Tak sme to vyrobili na CNC-čku takom veľkom. Potom sme to naložili na kamión, išli sme to zmontovať. Tak to bola zaujímavá práca, aj ma bavila, ale nie úplne naplňala. A potom som chvíľku zase robil záhradkára s kamarátom a opäť niečo, čo ma veľmi bavilo a čo bolo pekné, človek vidí po sebe niečo, ale stále ešte nenapĺňa. A potom do tretice ešte pred seminárom prišla taká ponuka, starosta, jeden známy, blízky, Janko Ondrejka, tak ma oslovil, či nejdem pracovať k nemu na obecný úrad. A tak som myslel, že budem takého udržbára robiť, a potom mi povedal, že on by chcel, aby som robil asistenta starostovi, hej. Tak nejako ma na to ukecal a bola to zaujímavá skúsenosť, ktorá mi veľa dala. Ale cez to všetko, že som vyskúšal práce, ktoré boli krásne, ktoré boli dobré, aj dobre zaplatené, tak som nenašiel to naplnenie môjho srdca. Hej, a v tom všetkom ako keby tak dozrieval ten Boží hlas, kedy som tak cítil, že Pán Boh ma zrazu povolal do seminára a povedal, že keď chceš, môžeš byť kňazom, že dávam ti slobodu, ale zároveň dávam ti ponuku, že ti verím v tom. Hej. A v tom sa zrodilo ako keby to moje povolanie, na ktoré som už potom neváhal ani jeden deň. Som sa rozhodol preto a už som išiel za tým, odliadnúť od toho, čo bolo za mnou. Krásne, ako sa nám to uzatvára, že aj to hokejové mužstvo, aj to seminaristické mužstvo a teraz to pastoračné mužstvo a ten vlastne nekonečný priestor, často aj zamrznutých ľadových srdc, na ktorom vy môžete brusliť a pomôcť nám všetkým, tak budeme sa aj za Mária modliť. Ďakujeme veľmi pekne za tento čas strávený s tebou. A snaď na záver posledná Mário, to je taký mužský ekvivalent od Mária. Takže tak. Predpokladám, že tá je tiež v tvojom živote veľmi dôležitá. Mária je cesta, podľa mňa. Ja myslím, že pre každého je to istá cesta. Ak mám správny vzťah k Márii, tak viem, že nezblúdim. Viem, že ten rúženec ma drží, že Mária nikdy neukazovala na seba, ale ukazovala na Krista. Ak nám niekto ukáže cestu na Krista, tak nezblúdime a môžeme ísť ďalej. Tak som jej vďačný za celé povolanie, aj za to, že ma sprevádzala životom, aj sprevádza.